Toto sú ľudia, ktorí dali amnestiu Zlatušovi Gašparovi. On to hodil tikomu, dobre? On to hodil do mňa, čo ty si taká múdra, jak rádio. On to hodil do mňa. A prečo by som mu dával dole? Prečo by som mu dával dole? Kudera. Áno, aj tento hlasoval. Starosta, vykrmený. Duško Galis hlasoval, áno. Táto hlasovala. Tento kšeftár. Komu hovoríš idiot, ty krava? Komu hovoríš to? Čo ma tu biješ? Čo do mňa búcháš, ty krava? Ona do mňa buchla. Ona do mňa buchla. Ona do mňa buchla, ty debil. My sme nič neurobili. Toto je ten kšeftár. Toto sú všetci. Výkvet, super. Toto sú oni, toto je výkvet, mafiánsky výkvet, ty si aspoň kravatu kúp normálnu. Toto je tá kuderka, čo mi trhala papier, vidíte, poznáte ju? Potom si dopíšeme adresu, aby sme vedeli všetko, toto je ďalšia premotivovaná, prišla ma natáčať, áno, jasné. Dobre, choď heď. Ale ja som mu, čo som mu urazil, čo tam premotivovaná, ale chod do riti. Ale chod, preč, neobťažuj ma, čo si? Čo si, uchylná, alebo čo? Si uchylná, alebo čo? Čo tu po mne ideš, ha? Sa tu netlač na mňa, ty chudera. Vieš čo, ty vieš, čo si môžeš brať do papule tvojej mafiánskej Pavlinku? Vieš, čo si môžeš brať do papule? Takže tuto to vidíte. Ty si chudera, však jasné, že si chudera, však sa tak správaš, tlačí sa tu na mňa, čo som ti ja? Počúvaj, tlač sa tam na tých tvojich ožranov, v mafie sa správaj, k nej sa správaj, dobre?